Zaujalo vás naše video? Chcete vidieť viac? Máme tu pre vás najväčší rybársky videokanál na Slovensku. Nikto iný vám neponúkne viac návodov, testov, recenzií ako náš profesionálny filmový štáb, ktorý priamo tvorí živé reportáže s najlepšími testermi, rybármi a značkovými výrobcami rybárskych potrieb a doplnkov. Klikni teraz a budeš vždy prvý informovaný. Náš videokanál má už viac ako 2 milióny zhliadnutí. Už od roku 1999 sme tu pre vás, veľkoobchodný hypermarket Sports. Na slovenskom trhu zastupujeme najlepšie svetové značky. Majitelia rybárskych, polovníckych, športových predajní majú možnosť osobného výberu tovaru na ploche viac ako 1000 metrov štvorcových. Neustále investujeme do najnovších logistických technológií, vďaka čomu sme schopní vyskladňovať tovar do 24 hodín. Na web stránke sa dozviete online stav skladu, naši kvalifikovaní pracovníci zabezpečujú online technickú podporu na webe pre predajcov, ponúkame komplexné riešenie pre novoznikajúce predajne a pomôžeme vám každé euro rozumne investovať do správneho tovaru. Garantujeme vám dlhoročné skúsenosti, seriózny prístup, znalosť slovenského trhu, profesionálne poradenstvo a individuálny prístup ku každému obchodnému partnerovi. Buďte stále informovaní. Pridajte sa medzi našich fanúšikov na Facebook, či ste kaprár, prívlačkár, sumčiar, alebo vás zaujímajú sonárové technológie, môžete byť aktuálne informovaní o novinkách a akciách. Využite praktické vedomosti našich testerov a možnosť poradiť sa. Zaujalo vás naše video? Chcete vidieť viac? Máme tu pre vás najväčší rybársky videokanál na Slovensku. Nikto iný vám neponúkne viac návodov, testov, recenzií ako náš profesionálny filmový štáb, ktorý priamo tvorí živé reportáže s najlepšími testermi, rybármi a značkovými výrobcami rybárskych potrieb a doplnkov. Klikni teraz a budeš vždy prvý informovaný. Náš videokanál má už viac ako 2 milióny zhliadnutí.